Čudné časy. Tak si myslím, že je to len hra podivná v jednom kole. Biely proti čiernym a čierny proti bielým. V hre, kde nikto nevyhrá. Skoro ráno zvykol som si píjať kávu s malým princom. Ostatné dni však len plakal zúfalo. Aj tak ako si nezvedel som, či chcel, aby sa vyhralo, či aby sa dohralo. Čudná doba. Dobrý proti zlým, ale zlí vraj sú dobrí tiež. Pomedzi vzliky vravel, pravda je jedna, vieš? Keď už však ráno vykreslilo obrysy tých tam von, tu vnútri byl farizej, bim, bam, bom. Medzi dobrými a dobrými na opozičnej strane. Hovorím mu, nech sa čo chce stane, musím žiť. A princ, vzdialujúci sa v bystrozrakej ulici, s uschnutými slzami na líci, zmizol ako tieň pod lampou ráno. A robil tak čoraz častejšie. Ba keď tu bol, tak bol takmer ticho. A áno, nenávidel moje reči, že zem sa vždy v čase len tým svojim smerom pootočí. Čo boli čierni, obeleli na výslní v čase a bielých pojal skon, cifrovaný pýchou, tou ich pravdou, krátkou slávou s farbou minulých jarí. Komu myš hľadovala v kapse, tomu sa dnes darí. A človek musí medzi nimi žiť, dvojako sa operiť, ako straka vziať si lesklé cudzie. Veď ja som tu dnes. Vraj pre strom menší od púpavy neuvidím les. To hovoril mi, presvedčiť ma o svojich ideáloch. Ale na konci mojej šálky kávy vytiahnem z rukáva 3 esá, čo ponižujú kráľov. Ovcu, čo bola všetkým očiam skrytá, ale presne taká, ako si princ prial. A nezáležalo na tom, čo si pravda o nej myslí. Rúžu, čo vraj je iná ako všetky rúže, ale dosvedčia to iba jeho vlastné zmysly. A to 3. eso? Vtedy mlčal, lebo vydal veci z hora, že zem sa vždy len v svojom kolotoči točí. Snaď uznal, že toto je tá pravda holá. Málo chodí dnes, rannú kávu so mnou píjať moje svedomie. A nie je ani taká horká moja ranná káva. Ten princov plač bol ostatné dni ako niečo, čo viac neustáva, je kľudu navyše. Čo skvelo sa ako pravda na piedestáli, ostatne javila sa ako oblečená do klišé, lebo jej čudné časy celý zmysel vzali, lebo pohla sa zemou miliardu mojich minút ranných káv. Mám hluché uši na ostatok a slepé oči príjemne. Hýbem sa ako dav. Ale tam, kde sa ranná káva vlieva, niečo si stále len tú svoju spieva. Očakajúcom ako na stanici, čo pozoruje meškajúce vlaky, kým sa zem potočí v čase. Rozídu sa očiam v zornom poli mraky, čakajúcom princa, ktorý z diaľky mi už preradosne máva. A ostáva, aj keď už dopytá je naša ranná káva. A možno už dnes, keď vyjdem z mojich všemohúcich dverí, nepôjdem tam, kde dáv len epizódnej pravde verí, ale akoby slobodným krokom po hline bystrozrakej ulice, ktorá vedie Boh vie kam, a vlastne sa budem tešiť, aj keď sám.